to je asi jediná vňačka, kde je doslova cítiť takú cukornatosť. Takže ja tak príliš sladko tu rozprávam, príliš často tu rozprávam o sladkých. Príliš sladko rozprávam o častých veciach. Je to tu také časté všetko, takže asi to je dôvod. Milí naši predplatitelia, opäť máme pondelok, na farmu zavítal šéf a tentokrát je to Michal Kordoš. Čau. Teba tu vidím strašne rád, strašne často a strašne dlho, lebo vlastne ty si bol jeden z prvých šéfov, ktorý navštívil túto farmu. Áno. A úplne si sa do tohoto nejak, že zasníval podobne ako my a odtedy si snívame spoločne a máme kopu spoločných aj dobrodružstiev. Pekne si to povedal. Legendárna jediný event fine dining vo foliovníku medzi paradajkami. To bolo fakt, že magické. Tam som normálne, že sypal, bol stôl v strede foliovníku medzi paradajkami, sypal som štiepku na zem a potom pred posledným chodom, alebo ako som to vymyslel, som začal polievať tú štiepku a sa pýtali, čo sa deje a ja, že uvidíte. A zrazu ľudia začali, že cítim les. A normálne som im dal ten vnem toho lesa cez tú vlhkú štiepku a spojený s tým jedlom. Toto je tá krása tej farmy, že to máš ešte ten zážitkový vnem ďalší. Že to viacej vyhypuješ. Takže to teda vyšlo a teším sa, že veru raz sa podarí urobiť ešte niečo také magické. Verím. S tebou sme natáčali úplne prvé videá ešte v prvej našej sezóne, keď ešte teda tých zákazníkov veľa nebolo, ale mali sme tony paradajok, tak sme začali robiť paradajkové videá. Paradajkové boxy, paradajková sezóna, to teda bola fakt, že taká téma. A vyrobil si 3 videá, ako urobiť kečup, ako urobiť džem a ako urobiť pretlak poctivý. A odtedy si na svoje rôzne pop-upy a takéto tie súkromné degustačné večere, alebo neviem ako voláš tie produkty. Dobre si to povedal. Odoberáš od nás pravidelne zeleninku, nabehneš, vždycky nasonduješ, nachutnáš si. Áno. A poslednú dobu už ti dávame aj nožík a chodíš si sám. Ja som taký freestyler, no toto mi viac vyhovuje, že jedna vec, keď mi pošlete ponuku, ale lepšie sa navnímam, keď môžem prísť, pokúkať, pochutnávať presne. Často zoberiem niečo, čo som ani neplánoval, takže v tomto mám rád, to je také spontánne. Ja tak často fungujem a tento formát mi vyhovuje. A presne také prostredie sme chceli vytvoriť, že prídeš, že stále tu objavíš niečo, alebo keď aj chodíš pravidelne, tak vnímaš tie suroviny v rôznych štádiách a toto je tiež také, že hlavne pri tých bylinkách a podobne skáču tie chute, jednoducho treba si to vychytávať. Áno, aj prebehu dní, týždňov. Takže ideálny typ spolupráce, aký si len viem predstaviť. Tak by som zadefinoval náš koop. Ty si vlastne asi aj cez zimu bral od nás zeleninku. Áno, určite. Cez jar určite a vlastne tak priebežne. Ktorá zeleninka ti tejto sezóne takže zarezonovala? Čo bolo také? Najviac som určite bral tých všelijakých byliniek. Každú návštevu, čo som tu mal u vás, tak som odchádzal s nejakými bylinkami. To vždy tvorilo akože časť toho nejakého zberu. A tak sa to striedalo. Tam bol nejaký kučeravý kel a takéto akože skôr listové zeleninky. Tam ma baví. Takže a bylinky to nemusím hovoriť. Akože nielen, že to vydrží byť čerstvé veľmi dlho, ale to využitie je tam, už len keď to dám ako nejaký garniš na vrch miesto nejakých výtečných mikrobyliniek a klíčkov, tak už to je iný level to jedlo zrazu. Alebo keď tie bylinky nahradíš šalátom, že nedáš do nejakej, akože ako prílohu šalát, ale dáš tam mix byliniek rôznych, tak zrazu to povýši na inú úroveň a vieš to pekne vyplniť, akokoľvek jedlo, nejaký vreb alebo čo. Takže toto u mňa akože dominuje, no, bylinky najviac, určite. Áno, a určite na jar to je povinná jazda. To je hriech nebrať bylinky, vtedy to má tú najväčšiu šťavu. Čo máš nové? Prešla zima, jar, už začína leto. Zatiaľ tento prvý pôrok bol pre mňa extrémne hektický. Rôznorodé akcie naozaj, či už pre firmy, pre domácnosti, nejaké svoje eventy, nejaké hosťovačky, nejaké food stylingy, aj či už do reklám, do filmov. Takže mal som to veľmi pestré.
A verím, že to tak aj ostane, lebo to bolo fajn. Zrazu sa ti dejú sny, ktoré si ani nesníval a vlastne ešte verím, že ti ostali nejaké sny snívať. Není nič horšie, ako splniť si všetky sny. To nehrozí. To absolútne nehrozí. Nie. Takže vlastne, čo cítiš, že máš pred sebou, akože možno aj v dlhšom horizonte, ale aký je tvoj taký, že cieľ, snociel? Snociel. Sniel. Dobrá otázka. Tak možno nejaká taká dlhodobá vízia je sa opratať niekam na vidiek a ponúkať tam možnosť sa ubytovať a mať zážitok z jedla odo mňa. Či už vo forme nejakých degustačných akcií, alebo iba raňajok, aké by to mali byť nejaké raňajky. Nejaké stodole ideálne. Nejaký väčší pozemok. Toto je také, že čo sa nejak držím dlhodobo a verím, že sa to raz podarí. Takže tam sa tak vidím. Vieš čo, sedí mi to na teba úplne. Teraz úplne sa mi tak vyvíjal tvoj príbeh z vysokej gastronomie, kde si povedal, že nechceš tie tlaky a tie vysoké otáčky a zážitky chceš robiť, to sa asi nedá nerobiť a takéto prostredie OK, to sedí. Je to niečo, čo akože tak či tak chcem raz sa vrátiť naspäť do domu a ťahá ma to proste na ten vidiek a láka ma skúsiť to presne vlastne nejak tak snúbiť s tým ubytovaním, neviem prečo, ale tak sa toho držím nejako, že nejaký penzión alebo niečo také menšie, uvidíme. OK, takže pribudne ďalší parádny penzión, už pod strategicky, lebo už tam sú také ostrovčeky, tak si vyber nejaký kraj, kde to fakt chýba. Áno, akože mňa to do tých kopaníc stále nejako ťahá, Komanice vyháva, kľudne až tam považie vlastne. Veľmi pekný región. Áno. Také slovenské Toskánsko sa tomu hovorí aj. To je dobré prostredie. O to viacej budeš k nám chodiť zeleninu kupovať. Áno. Dal si celkom pekný horizont taký, že milník, kde by si, čo by si, ak by si to chcel posunúť. To je taká moja vízia nejaká osobná, áno. A najbližšie týždne, mesiace vedie ťa niekde jesť? Jesť? Áno, sem tam nejaký pop-up alebo nejaká hosťovačka, treba sledovať moje siete a tam. Ale z istotou môžem povedať, že na benefičnej večeri ďalšej, koncom roka, to môžem na 100% povedať. Legendárna. Nenadizajnoval som to najkrajšie, lebo veľmi veľa zeleného tu máme a veľmi veľa farebného tu. Mal som to trošku premiešať. Ale čo povieš teda, hurá, začiatok leta? Vždy tu máš, sa tu tých paradajok, presne mrkvička, krásna cukety, nehovorím táto center cut, áno. Áno, o tak tom to je klenot, môžem niečo o tom povedať. A no, že máš tu aj nejakú tú pledovú zeleninu, nejaké bylinky, máš to podľa mňa pekne vyvážené. Samé sladké chute, v tomto musím povedať, že dajme tomu fenikel redkvičky, lebo máme redkvičky, ktoré fakt prekvapujú sladkosťou. Takže doslova, že takéto, že nasladlé chute, máme kyslé chute, krása. Minulý týždeň ste dostali rebarbory a pokračujeme. Prekvapuje nás, že vieme dávať do boxu, takže možno ešte to bude aj pravidlom. Okay. Každé 2-3 týždne nejaká rebarbora. To je taký môj sen, že kyslé do boxu stále. A paradajky, mrkva, bavme sa tiež o sladkej mrkve. A ešte jarná cibulka. Ideme si o chvíľku nachutiť to všetko. Ja tak dramatizujem, poďme rovno to odbúrať, ten stres z toho, čo ťa tu čaká a môžeš si hneď ochutnať na zdravie. Čaká ma stres? Mňa aktuálne, ale o chvíľku sa usmeješ a povieš, že to chutí a ja budem spokojný. Ja sa teším. To leto. V jednom súste. Už je to tam, takže niektoré už dosahujú pomaly tých 80% kúťa.
Som mal cukrík. Takže... Paradajkový. Bože. My už teda sme započali paradajkovú sezónu a skoro každý večer máme tie paradajky. Takže sa tak vytešujeme, jak vždycky každým týždňom narastá tá chuť toho celého. A už je to fajn. Budeme sa to snažiť mať stále ako kombo paradajka a bazálka, aspoň trošku. Takže moja obľúbená fialová, už teda poznáš. A kričková, ktorá má chuť klinčekov. Takže tam tiež aj u tej bazálky to chvíľu trvá, kým už tá chuť tam dojde, ale už aj pri bazálke sa dostávame do štádia plnochutnosti. Skvelé. Úplne mi to pripomenulo Indonéziu, lebo tam, keď som bol na výlete, tak klinček u nich veľmi akože obľúbená korenina, alebo ako to povedať. Oni to bežne aj žujú, ale hlavne tam sú najobľúbenejšie, že klinčekové cigarety. Akože nie som fajčiar a ani neviem nikoho nabádať na to vôbec, ale akože toto ma dostalo. Wow. Čo aj cítiš klinčeky? Ja som, čo, jak je to možné? A potom vidíš, že bavkajú ľudia klinčekové cigarety, alebo žijú presne klinček a celkovo, že to dávajú do veľa vecí, prekvapivo, že? Takže to mi to úplne teraz, ak som to ochutnal iba, tak strašne sa mi to tak tým spojilo. A teraz ako využiť túto skrytú silu bazálky, že má takú klinčekovú chuť? Za mňa úplne ideálne na čerstvo a v kombinácii s, akože, možno s nejakými azijskými jedlami skôr. Thajská bazálka, OK, to poznáme, to je tiež taká istota, ale veľmi sa mi to hodí tým azijským chuťam. Či už nejaký stir fry, alebo nejaký šalát si spraviť azijský svieži. Ale miešať ako keby klinčekovú chuť s tými sojovkami a jasné, áno, presne tak. Tam to ťahať. A tam už možno aj tú mrkvičku dať, aj tú vňaťku. Fakt, že iba na záver dať do jedla, lebo... Áno, jasné. Ale tak tým, že sú také malé lístky, tak oni sa tak neobijú ako tie väčšie. Takže ak keby som to mal miešať, tak sa to tam nič nestane. To vydrží to nejakú manipuláciu. No a bazálky, musím prezradiť tajomstvo, už ideme sadiť do zeme, takže už to vyzerá tak, že budú a teším sa na to, ale dali sme asi 8 druhov. Našli sme dokonca aj semená, že kučeravá fialová bazálka, na to sa brutálne teším. A holy basil, svätá bazálka, takisto veľmi zaujímavá chuť. Áno. Poďme k téme rebarbora. A my teda sa snažíme tento rok demystifikovať tú takú prvoplánovú vec, že do koláča. Najprv si myslím, že máš fakt dosť skúsenosti s týmto, tak poď dať aj nejaký taký hint, že keď do koláča, tak ako na to a na čo si dávať pozor? No, keď do koláča, tak mne sa osvedčilo ju vždy predtým jemne ošúpať, nakrájať a nepotrebuje ani veľa varenia, takže dať ju proste úplne nakoniec, keď idem niečo piesť, tak len na vrch. Ja si myslím, že keď je dobrá barbora, tak znova sa vrátim k tomu, že netreba to nejako príliš prekombinovať a radšej nejaký dobrý kysnutý koláč. A za barborou nejaké mandle tam môžem dať, alebo neorechy. S drobenkou sa tiež veľmi dobre hodí, ako taký drobenkový koláč, kedy si vlastne tú barboru už nejako jemne predvarím a mám to má takú mačkovú konzistenciu. Takže ja som v tomto za také tie tradičnejšie postupy, ale samozrejme vieš si z toho robiť či už nejaký kompót, spraviť si, neviem, napríklad panakotu alebo nejaký domáci termix a k tomu taký rozvar lahučky, kyselkavý, rebarbory, aby si vážil vlastne tú sladkú panakotu alebo šláčku, tvaroh, čokoľvek. Takže týmto smerom by som to asi ja. A už do chuti to nejako netreba, či už spraviť nejaký cukrový sirup iba, alebo med. A veľmi sa mi k tomu hodí vanilka napríklad, čerstvá, trošku hodiť. Ono už samo o sebe evokuje takú nejakú sladkú chuť a vie to pekne spolupracovať. Vanilka, rebarbora, to je brutálne. Alebo nejaké čatny vieš co spraviť, naopak, zase keď chcem, že kľudne iba na večer nejaký dobrý syr mám, spraviť si také čatníčko so šalotkou,
tým, že do čatny sa často dáva nejaký ocot alebo kyselina a verbora sama o sebe je už kyslá, tak vlastne nemusíš tam ani toľko toho dávať. Miesto do kyslovania. Vie to spolu pekne pracovať. Možno taký, by si predstaviť taký slaný tart. Slaný tart z barbory. A k tomu nejaký šalátik alebo nejaké bylinky. Máte nejaké dobré také maslové cesto a či už v kombinácii s nejakým syrom to zapiecť. To je nejaký brinzový základ alebo čo. To mi dáva zmysel. A tam by bola hlavná zložka, tá barbora, presne. To je krásne, keď je tak čerstvo odtrhnutá. Je úplne šťavnatá, vôbec sa nesťahuje, nie je ešte taká. Takže aj tá kôrka nemusíte veľmi riešiť, jak sa asi bežne z obchodu, keď sa kupuje. Je stále fajn, akože keď chcete dlhšie kusy, tak to olúpať, ošúpať. Áno, jasné, keď sú dlhšie. Keď sa idem krájať na krátke kúšteky, také ale toto tu na sústa, na veľkosti jedného sústa, tak tam netreba riešiť šúpanie, jasné. No a miešať s mliečnými výrobkami. To je takáto ostrá kyslosť, až tak by som to povedal. Wow, taká, že možno najsilnejšia ako citrón, kebyže toto celé použiješ. No jasné. Hurá, veľkú radosť mám z rebarbory. Pýta si miesto. Je to proste kráľovská rastlina, obrovská, ale ešte jej tu vytvoríme viacej. Mrkvičky. Hurá, hurá. Čo by si chcel ako prvé ochutnať? No tú oranžovú skúsim prvú. Klasik. No a tým začneš a potom keď tak sa prechrúmeš ďalej k iným chuťam. Zaujímavá chuť s tou rebarborou. Prvej, také kyslo, sladké. Aj mrkva si pýta kyslosť. Často, že dobre spolu ide. Ten zvuk. Na svet mrkiev, dobre som to dal, sa veľmi teším, lebo podľa mňa sa bude ešte šľachtiť a budú žlto-fialové kombinácie a naozaj, že pôjde sa do veľkej estetiky. Ty si išiel do bielej, tak povedz o bielej. Má takú hutnejšiu štruktúru a my si predstavíš, že by som iba tak akože škrabkou na také tenké sližíky nakrájal. A možno to narýchlo namarinoval iba tak, že sladkokyslý nálev, ale že na minútu, dve, iba takže. Tak to v tom odresovať, obaliť. Fialová tiež. Tu by som ani teplne neupravoval, lebo to je škoda. Keď už aj tak vyslovene iba že expresné varenie, že iba pár sekúnd. Či nejako zmlančírovať alebo to opiecť. U rebarbory by to bolo zaujímavé aj farebne. Alebo naopak ju kvázi nejako tak glazovať. To znamená, že si ju opečem na masle iba. Jemne, bez toho, aby som ju nejako pripekal, tak akože jemne orestoval. Dám tam trošku cukru, trošičku iba, pomôžem tej karamelizácii, ale potom to hneď zalejem vodou, tak by bola celá pokrytá tá mrkva a nechám to zvariť. A tá mrkva mala byť taká, že al dente. Nie je ani chrumkavá úplne, ale nie je ani mäkká, až niečo medzi tým. Hlavne mrkva sa na to hodí najviac, podľa mňa. Keď už sme tu pri tých koreňových veciach, tak poďme redkvičku si nakrájať a to je taká krása. Jedna pekná vlastnosť, že veľmi pekne sa dá dať dole obal. Pozri na tú štruktúru. Wow. Tak to je meso. Taký slimák. Wow. No a ten obal je oveľa štiplavejší ako to vnútro, takže vie si to takto nejak zadeľovať. Že to je potom jemnejšie. Našli sme rečkovky, s ktorými som že som nadšený z nich. Teraz jem iba tú kožu, to je fakt, že už taký chili style. Hej, fakt. Čo sme zistili varením, že sa smažením a takýmto zapekaním sa nepúšťa farba. Vo vývare dokonca stále si ešte udržalo fialkovatosť a až tak nezafarbila tú polievku. Je veľmi dobrá na tepelnú úpravu. Naozaj, že ona, keď sme sa bavili o tej karamelizácii, tak ako
A hlavne teplnou úpravou trošku ustupuje štiplavosť, takže ide do popredia viacej tá sladkosť. Takže toto sú reďkovky, ktoré chceme sa naučiť ešte robiť aj, že aby boli fakt, že ďalej od seba, aby boli väčšie. A budeme skúšať rôzne varianty, ako to pestovať. Takže sa veľmi teším. A tá štruktúra tej kože, to je výborné. No a potom tu máme druhú, ktorá sa volá melónová, alebo red meat, práve kvôli tomuto. Wow. Joj. Oveľa jemnejšia chuťovo, taká mierne lightová, mierne viacej na sladlú chuť cítiť. Ja, to je tam nejaká štiplavosť. Ale to je len tým presne, že keď je štiplavosť, človek necíti tú sladkosť. A keď je menej štiplavá, ide do popredia sladkosť. U nás v rodine bolo, stále je v zvyku, že keď si robíš vývar na nedeľný obed, dáš si tam tú zeleninku, dáš si tam mäso alebo iba zeleninový vývar, keď máš iba zeleninu, nejakú cestovinu a nakoniec sa dáva len reďkovka. Nasolená iba. Naozaj neviem prečo, ale odkedy proste pamätám, tak je taký zvyk. A fakt to je zaujímavé, keď máš jemne spicy tú reďkovku, ešte trošku nasolíš, dá sa tomu taký veľmi zaujímavý vibe. To má také ustálené chute, že už asi vieš, do čoho ideš a tá reďkovka zrazu, že wow. Takže tam je to aj tá chrupkavosť. Farebnosť, tá štiplavosť. Wow. Tak tieto by tam boli úplne... To bolo úplne, no. Minulý rok, tuším to bolo, sme začali takto dávať vždycky na konci vývaru, potom už pomaly do taniera ľuďom, že polovica nakrájanej paradajky na jemno. Úplne akože čestne pred jedením, že taká fresh, kyslá zložka viac menej bola v tom jedle. Super. Ani ju nekrájať, vyslovene mať takto v celku, iba trošku stonky. A do nejakého dobrého humusu, či už cicerového, fazlového humusu. Si namáčať trošku oliváčiba. V dome robievali, že edible soil, že spravili si jedlú zeminu. Dostal si na stôl črepník, terakotový. A spodom bola taká estragonová emúzia, taký krém. A potom vrstva zeminy, čo bol akože zmes nejakého ražného chleba, sladu, tmavého piva. To sušili, šli ako piekli niekoľko dní. Má to konzistenciu úplne ako zemina, ako hlina. A to tam vlastne zasypali a do toho zasadili vlastne kvázi mrkvičky, reďkovky. A vlastne si to došlo na stôl, tam ti trčili iba tie stonky a si to vytiahol aj s tou emúziou, s tým crumble. To bolo fajn. Toto by som určite takto podával. Olúpal by som to jak banán. Hovädzí jazyk. Aby bolo vidieť, to by asi nechceli dať do úst ani možno tú štruktúru niektorí, keby to uvidia, ale to je ťažká organika, toto keď sa takto presne to máča do nejakého humusu. Kusneš, zrazu vo vnútri také čosi, vieš. Humus je taký iný orieškový, je z toho sezamu. Tak zase zemní. Ten kopanec taký reďkovkový, to môže byť fajn. Hurá, zážitkové reďkovky. Keď to porovnám s ponukou prvých rokov, aké sme mali reďkovky, tak sa posúvame niekde a máme celkom kuriozity. Ideme na kuriozitu v podobe center cut squash. A musím to takto volať, lebo je to v Amerike vyšľachtené, americky pomenované. Center cut znamená, že sa to takto vlastne musí rezať, lebo je to taký patvar cuketový. Začnem tým, že je to veľmi unikátny kus a veľmi sa teším, že už teraz vám vieme dávať a bude pre každého do boxu. A ide o miešanca cukety a tekvice, a to kvôli tomu, aby cuketa mala viacej chute v sebe. Takže aj takú vlastnosť väčšej, hustejšej dužiny, ako vlastne cuketa býva. Okay. Takže a dá sa tým pádom tepelne upravovať, ako to robia aj s tekvicami, ktoré dávajú fakt, že v celku. Hej. A pritom je to cuketa, čo je možno zaujímavé pre pestovateľa, lebo ju rýchlejšie to rastie. To meno veľa vypovedá o tom, o čo ide.
pretože je to pomenované pre šéf-kuchárov. Takto sa to reže, takto sa to najlepšie... Centrka, takže takto, hej? Po slovensky daj americký rez. Americký rez. A jednoducho, že sa tu myslí na šéfov a šľachti sa zelenina, aby vyhovovala pre šéfov. Jedno, čo je veľmi brutálne, to je páči. Tá šťava, ktorá sa pustí. Úplne, že hneď z prvej. To ide. Wow. A poviem ti jednu pikošku. Toto tu, také biele bodky, ktoré sa tu budú takto po obvode objavovať, tie spotené spoty, tak to je vlastne lepidlo. A vy môžete narezať, dokonca si môžete aj nejaké pásiky nastrúhať a potom si ju môžete takto zatvoriť a ona naozaj tak prischne. A my sme skúsili urobiť takto. Ten náš center cut sme urobili na jednej cukete tejto a nevedeli sme ju na druhý deň normálne, že zlomiť. Akože fakt ona jednoducho sa spojila. Je to lepidlo silné, takže viete, keď prekrojíte a poviete si, že joj, nemám čas alebo čo, tak... Prekrojím si, ja vám to rozmyslím, tak rovno. Takže toto je veľmi magická vec v tom, že ešte sa viete vrátiť v čase a viete si ju zase zatvoriť a potom zase otvoriť inokedy. Takže, no ale poďme hlavne na tú chuť, lebo o tom to je. Je to cuketa pre šéfov. Začneme stredom, lebo tam ide najviac chute. Tam, kde sú semená, tam je najviac chute, sa hovorieva. Veľmi pekná hmota. To je jak kaleráb skoro. Až na takú úroveň kalerábu sa križí. Môže byť, hej. Je crunchy. Takého 2 dní dozadu vyzbieraného kalerábu. Taká je fakt taká chutnávejšia, taká chutnejšia. Takže máme tekvicu už od leta, od začiatku leta, vďaka tomu to tu. Veľmi chvália, že tam má že nutty flavor, takže orieškovú príchuť. Toto je len o tom, že je tam určitá príchuť, môžeme to nazvať ako oriešková. Áno. Dobrá hmota na hranie. Dobrá hmota na kašu, že normálne vyskúšať až takéto nejaké veci, to asi môže byť, akože môže byť aj kaša, ale kľudne aj polievka, veľmi fajn. Čiže asi to bude mať trochu viacej škrobu, predpokladám, keď tam je mixnutá tekvica. Ešte to má peknú konzistenciu, keď to rozmixuješ. A ja som taký sedlák, že ja zapekám tekvice a vlastne aj toto, ale že v celku. Neotváram, zapečiem, nech sa to vo svojej šťave utopí, upotí. A potom to režem a buď labem, alebo toto by som vedel mať ako keby jak varený zemiak. Kebyže to si krásne vie rezať človek. Určite. Takže aj kľudne zapiecť. No, môžu sa robiť aj kadejaké rísky, ne? A ty si tu robil z patizónu. Áno, dobre spamätáš. Áno, patizón to bol. Ešte aj toto by mohlo fungovať. Dalo by sa, áno, ale hej. Malo by to byť suchšie, lebo toto teda suché určite nie je. Ja, to nevadí. Nie, kľudne môže byť akože na ten patizónový šnicel štýl, ale keby som to kľudne iba pielko v celku. Ale ja by som to prekoril na polovicu aspoň a vydlebal tento vnútro a vnútro použil do nejaké, zarestal možno zvlášť, tam z toho odparím tú vodu z toho vnútra s olejom olivovým ideálne a potom to miešať s nejakou plnkou. Tým pádom to trošku pomôžeš, urýchlíš to. No a teším sa teda, zase máme ďalšiu odrodu, trošku unikátnu, budeme to volať mandolína ľudovo, alebo... Môže byť. No a do toho máte súbor cukiet, edícia zelená a začali sme klasicky na zeleno, ale oveľa viacej odrôd máme žltých. A cukety na túto sezónu sa veľmi tešte, lebo budeme mať aj také, že žlté, aspoň polovicu odrôd budú žlté. Budú kadejaké patvary, budú také, že jak husa, také pokrútené, budú jak slza, budú guľaté, loptové. Takže bude to celkom pestré a dá sa hrať kadejako a hlavne naozaj si robil lodičky, plniť si to a kadečo.
Póriky, musím povedať, nie sú to, toto je trošku také, musím to opísať, čo sa deje. Tu za nami už niekoľko týždňov vidíte, že nestíhame tu spracovať, je tu veľa buriny. A máme tam póry, ktoré, nie je ich zase toľko, aby sme to mohli odburiniť. A zase je nám ľúto to celé pokosiť, lebo je tam veľa pórov, tak sme sa rozhodli, že dať vám takýto zväzok baby pórov. Čo je celkom frajerina na jednej strane, ale není dôvod frajerina, ale že jednoducho prakticky chceme vám dať úrodu, ktorú by sme možno asi aj skosili, keď tak poviem úprimne. Takže baby pory, s ktorými možno si asi ani nepracoval, lebo to asi nikoho nenapadne predávať. Takéto malé nie, ale baby poryky som už používal. Ale áno, nie takéto delikátne až. Včera som kúsal do jarnej cibulky, tak si rovno to pripomeniem a kúsnem si do pórika. Tak je o dosť suchší ako jarná cibulka, ale je o dosť sladkejší. Takže nejakou tepelnou úpravou by som na to išiel. Že nemá takú tú úplne fresh ťavu, aby si to užíval. Na to je práve dobrá jarná cibulka a veľmi sa zvýrazní sladkosť, keď sa to tepelne spraví. Ugrilovať napríklad, ale to menej jasné, kľudne v celku. Na grilovanie. Takže vlastne fakt sa dá brutálne osmahnúť a vyúdiť. Vyúdiť a potom naložiť do oleja napríklad. OK. Lebo to bude vlastne sa s tým lepšie pracovať, lebo zmekne pekne a my si to tak skrútiť do pohára. Zaleť olejom, dá tam nejaké bylinky, koreniny. Má to taký garniš k niečomu. Wow, to je dobré. A vieš, čo by som urobil? Do toho oleja by som dal kmín. Rastca, nech si to nevylíme. Po prípade kombinácia ešte s cesnakom? Jasné, kľudne, určite, s cesnakom. Kľudne. Aj vňačku by som tam mohol dať tiež. Takže človek má potom hmotu, ale zároveň má ešte aj olej, s ktorým vie potom pracovať. Áno, to je ďalšie, presne tak. Super nápad. Ďakujeme. Máme tu fenikel, ku ktorému povedz niečo, lebo tak ako chcem, aby často ste mali rebarboru, strašne rád by som vám dával pravidelne, aspoň raz za 2-3 týždne fenikel, aby ste sa s tým naučili hrať, lebo je to úžasné v tom, že aj keď na ňo úplne, že nemáte chuť do jedla, dá sa robiť parádny výluch, dá sa to výborne odšťavovať, smutička, robí to tú sladkú anízovú chuť, takže vlastne to je anízová zložka do kadejakých. A výborný čaj, keď toto zvaríte vodou, tá voda je potom doslova nasladlá. Toto je asi jediná vňačka, kde je doslova cítiť takú cukornatosť. Takže ja tak príliš sladko tu rozprávam, príliš často tu rozprávam. Príliš sladko rozprávam o častých veciach. Je to tu také časté všetko, takže asi to je dôvod. Aké ty, zase či feniklová zmrzlina a nejakého zmrzlina raz teba robím, ale čo máš s tými zmrzlinami? Chcem ťa vyprovokovať ísť do vôd neprebádaných s feniklom a tým pádom, že môže byť, keď už tak strašne túži po tej zmrzline, tak si viem predstaviť, akože nie čisto feniklovú, ale spraviť napríklad fakt, že dobrý citrónový sorbet. Až smrznúť to feniklovou vňaťou. Citrón. To si viem predstaviť. Máš takú letnú šupu. Wow, áno. Napríklad. Alebo vieš to spraviť takú dreň granitu citrónovo-feniklovú a napríklad s rybkou. Však fenikel a ryby idú veľmi skoro dokopy, veľmi dobre. A nejaké také seviše alebo sashimi z obstruha alebo nejaké morské ryby, látky, ale to niečím sladkokyslým a na to takú dreň mrazenú spraviť na osvieženie. To je pekné. Čiže zarobíš si to, remixuješ si to, dáš to iba namraziť tak, ako to je a potom to žicou iba struháš. A inak, neviem, však akože vňať, ja sa vrátim k tej rybke, ale mne akože podľa mňa fenikel a rybka sú veľmi dobrí kamaráti a len si spraviť tak, keď mám nejakú dobrú sladkovnú rybu, nejakého pstruha napríklad, čo je, myslím si, taká dostupná, chutná ryba, ktorú každý pozná a iba zabaliť do papiera na pečenie, také kapsičky. Dať tam nejakú zeleninku, či už tú mrkvičku, tam môžem dať cukretu,
porík a veľa vňate. A z tohto spraví šalát. A ja som teraz ešte urobil, jak si povedal, že fenikel, citron, tak som si dodal teda fenikel s rebarborou. Strašne dobrá kombinácia. Áno. Ideme do posledného, unikátneho. Tým, ako často tu chodíš a pravidelne, tak si pri tom, ako sa rodia nápady. A tento bol jeden nápad, že keď rastca je tak aromatické korenie, tak asi aj listy, a teda nazvali sme to, že vňaťky, sú aromatické. Vyskúšaj bez listu, že iba tú vňaťku, teda nie vňaťku, ale stonku. Lebo potom už trošku listy chutia ináč, ale ideme o tú šťavu. Viem si predstaviť na taký nejaký orientálny spôsob niečo s tým robiť, že napríklad iba na grille alebo na pamäti takú šavarmu si spraviť, čo vlastne sú také vrstvené, či už mäso. Šavarma. Budeme robiť teraz takú vlastne zhub, že si navrstvíš na špajlu, marinované vlastne huby rôzne a iba to na grille to osmahneš alebo na pamäti. A k tomu spraviť takú salsu vlastne možno aj s tou vňačkou, ale aby to tam tvorilo dominantnú časť. Alebo ako takú čerstvú bylinkovú vložku ako navrch, tiež ako garniš. Alebo veľmi dobre si to predstaviť nejakou kurkumou, škoricou, to môže dobre hrať tiež. Kurkuma, škorica, mletá paprika, údená, sladká. Je to výrazná aróma, tak by som zadefinoval tú chuť. Asi tým tepelným spracovávaním, podobne ako bazálka, tak aj ona je veľmi háklivá, pozerám, že ako fakt rýchlo vedne. A je to také, že skôr to ide k oblohe ako k zemitosti, keď to akože poviem tú arómu nejak pomenujem. Že áno, je tam určitá mrkvovosť a taká takzvaná zemitosť, ale takto som to spontánne povedal, ako jasné, som to povedal. Pohode. Ešte tomu nerozumiem, čo som povedal. Pohode, prídeme na to. A do toho čajové oregano, ktoré tak voláme, lebo nejde o, môže si tiež tak ochutnať, nejde o to malé, viacej k majoránu vyzerajúce oregano. Super, skvelé. Zišlo by sa nájsť ešte tejto bylinke ultimátny recept, že dobre sa hodí presne tam a tam. Na pizzu. Robiť dobre, dáš si ten čajíček zelený a good feel čaj. Možno do polievky. Pádom tiež. Áno, tým pádom, však áno. Takže tak asi k záveru. Sviežu letnú polievku, takú číru spraviť si zeleninkovú. Otázka znie, či si vieš urobiť malé gazpačko, teda máš tu na to všetko potrebné. A malé gazpačo, kde miesto úhorky by si takto dal cuketku? Vieš, akože tá uhorka tam plní hlavne tú funkciu, že tam nemusíš dávať potom toľko vody. Že to pekne hydratuje vlastne tú polievku a dá tomu takú sviežosť. Ale vieš samozrejme aj cuketu použiť, prečo nie? Takže gazpačko, nech sa páči. Kľudne. Také úplne, že easy. Na gazpačo vám stačia 2 veľké paradajky a máte proste taký zob. Pri šalátoch, keď si robím zeleninové, väčšinou to dopadne tak, že prekvapivo z mála ingrediencií zrazu takáto kopa šalátu. A včera som zistil ten svoj vrchol, že takých 300-400 gramov šalátu viem zjesť a potom ma už stopuje. Potom ma už to som dojedal po celej rodine, vieš, takže... 400 gramov šalátu, ďakujem pekne, akože... A potom je taká stopka, taká malá kôpka mi tam ostala na tanieri, že už som ďalej nevedel. Okay. No, tak sme zeleninári, nie? Dal som akože fakt ten primitívny štýl, že len paradajka, úhorka, cibulka, bazálka, jogurt zamiešané. Okay. A keď som tam dal jogurt, tak aj deti boli viacej také, že uhau, čo to je? Áno, super. Biele to bolo. No, paráda. Petržlenová vňačka, samotný záver a sladká
poznámka od Ľudsky. Lebo naozaj, odkedy tu tak robíme petržlenové vňaťky, pokiaľ nie sú fakt kruté podmienky, že sa chráni a trošku horkastie, tak je tam cítiť, zase som pri tej sladkosti, cítiť jednoducho sladkosť. Sladká chuť je najlepšie. Užite si. Kľudne aj na čerstvo. A vlastne aj petržlen sa dáva na sladké nejaké, dokonca petržlenové sorbety sa robia. Čo robí? Rebarbora a petržlen, funguje, brutálne. Ďalšie kombo, poď. Tak sa pozri, z akých surovín môžeš variť. No, pozerám. A čo ti udrelo do očí, prečo? Ten citrón. Tento porík ma zaujal. Ja mám porík veľmi rád a baví ma s ním robiť v celku, či už keď sú takéto menšie alebo väčšie. Takže by som spravil z poríku iba také veľmi rýchle jedlo s bylinkami. Úplne prvú vec, tu mám maslo a spravíme si z neho vlastne orieškové maslo, čo nemá nič s orieškami, ale v preklade z francúzštiny to je to orieškové maslo, keďže má takú orieškovú chuť a aromu. Normálne bežné maslo, ale necháme ho kvázi skaramelizovať. Prvé štádium by bolo ghee, kedy je to vlastne čírené maslo bez bielkoviny a bez vody. A keď to ghee ešte ďalej prepražím, až hnedne, tak mám orieškové maslo. Veľmi rado používam, či už na varenie alebo pečenie, lebo tomu dá zase taký úplne iný nádych tomu jedlu, akémukoľvek. Netreba sa s tým nejako piplať, že by som z toho odoberal tú penu, čo sa robí pri ghee, tam je to dôležité, ale tým, že ideme robiť prepražené maslo, tak tá bielkovina mliečna ostane na spodu a skaramelizuje a dá tomu práve tú farbu, takže je dôležité teraz to nechať tak. Sem tam to skontrolujem, ale nemusím sa s tým nejako zbytočne babrať. Póriky, no tým, že sú také maličké, tak ja by som ani tieto konce nejako nedrezával, by som ich nechal tak, ako sú. Aby si boli také čistúčké, oplachnuté. Tak na polovicu, plus minus. Sa mi zmestili do tej pamice potom. Toto ešte použijeme potom na neskôr. Salsu. To prskanie presne to je, že sa odparuje vlastne voda z toho masla. To presne chceme. Aby som tak akože dali iba taký úvod, opečeme si pórik v tom orieškovom masle v celku a k tomu spravíme takú salsu z lieskových orechov a z byliniek, čo tu máme teraz v dispozícii z tohto boxu vlastne. Mám tu mažiar, kde vlastne si tú salsu zarobím a nebudem tie lieskovce nejako opekať tým, že vlastne tam použijem neskôr to prepražené maslo, na ktorom najprv upečiem pórik, potom ho ešte použijem ďalej do tej salsy, tak tým teplom sa tie lieskovce jemne opražia a bude to úplne stačiť. Už to cítiť vo vzduchu. Treba dať pozor iba na to, aby som to maslo už, alebo ten tuk nespálil. Stále to je nejaký tuk, ktorý má svoj topný bod. Treba na to dať pozor, lebo potom už to nezachladníte, už neskoro. Takto keď som na slnku, tak to ťažko vidno, ale lepšie, keď si tam do lyžice naberiem kusok toho masla a vidím, že už tak hnedne a už sme tam, už je také fakt hnedkavé. Je to veľmi rýchly proces, keď si to pravím, keď sa dobre načasujem, tak to má byť úplne fajn. Nechcem to zase úplne fakt spáliť, takže trochu patrný. A normálne si ho tam takto ukladám. Takisto nechcem, aby sa spiekol, aby zmekol. A tým, že sú také maličké, tak to bude fakt rýchlo. Jediné, čo to môžem urobiť ja, že ich ešte raz obrátim, aby boli rovnomerne opečené. Takže keď si nie som istý, radšej si to dám na kraj. Neponáhľam sa. A takto si normálne prehodím. A pečiem ďalej. Kľudne si môžem piecť na ohni a potom ich dokončiť na masle. Môžem to tak aj urobiť tiež. Keď sa si chcem viacej babrať trošku. Som opeká pórik. Ten si stále sledujem, lebo naozaj to bude rýchlo.
si zatiaľ posekám lieskovce. Yes. To pekne chytá farbu. Hovorím, že nechceme ich úplne spáliť. Ale tá černota je Černota v pohode. je v primeranej miere je OK, samozrejme, ale nechcem, aby to bolo zase horké, lebo potom aj to maslo zhorkne a už to nie je dobré. No. Ja som si všimol, že keď prídu horúčaví, tak nielen zelenina je horká, aj ľudia sú takí horkejší. Ty si to všimol? Horkí ľudia. Pre niekoho horký a pre niekoho kyslý môžu byť ľudia. Už to prestalo prskať, takže už to znamená, že väčšina vody je preč. Yes. Fantázia, už nebudem otáčať, už nechám na tejto strane iba dopiecť a zatiaľ si dokončím tieto lieskovce. Nechcem ich úplne jemno posekať, podrviť. Tam stále bola tá textúra. Už počuť, ako to stichlo úplne, že už väčšina vody z toho porikuje preč. Čo je super, teraz už len to strážiť naozaj, aby boli tak akurát. A myslím si, že už tam aj budeme. Takže poriky sú hotové. Tá zelená časť dokonca stihla aj schrumkavieť. To je počuť. Preložím. Nechám trošku skvapkať ten olej, teda maslo. Pardon. Tukovina. Yes, fantázia. To maslo idem ďalej používať ešte. To všetku tú parádnu poríkovú chuť. A to je tiež jeden z ďalších dôvodov, prečo dávať pozor, aby sa to nepripieklo, lebo potom to maslo zhorkne a už ho neviem ďalej používať. Zatiaľ si ho nechám tu na kraji, potom budeme iba krájať také menšie segmenty. Kým si rozpálím to maslo znova, potrebujem mať horúce, tak si iba dokončím túto základná salsu. Trošku vňačky, bazálku, rastcu. Rasta rules. A je to oregano dáme. To bude taký riadny blinkový kopanec. Práve oceňujem ten mix byliniek. To bude. Ja si trošku nasekám, aby som tomu pomohol. Potom aj v tom mažeri sa s tým lepšie pracovať. Citrusovú chuť tam myslím, že teraz si to píte, takže... Hej, volaj to dovozový tovar, hej? Nevolaj to citrus. Jak je vo veciach jasno. Dám tam aj šťavu, ale to tam pôjde až úplne nakoniec, aby som ju bytočne prepálil. Dobre, pôjde tam viacej tej kôry, lebo však tej salsy zase pôjde tam celkom malé množstvo, tak aby to bolo také koncentrované. Podrvím. Nemusí to byť úplne že hladké, ale aby to proste bolo také prepojené pekne. Jemnejšie, gustióznejšie. Soli. Okay. Myslím, že to by mohlo stačiť. No to aj tak tým horúcim maslom ešte zmekne. Trošku bazálkového medu. Veget microfarm výrobček. A mám tu gochujang pastu, čo je vlastne fermentovaná chili pasta korejská. A to sa trošku pýta, lebo takú nejakú štiplavosť tomu dať a aj tu takú až sladkú fermentáciu normálne. Sladko štiplavá pasta. A potom už to iba premiešame. Tá sol, keď tam je, tak to už pustilo šťavu, tie bylinky pustili vodu trošku a nám to ešte viacej zjemní. Sa s tým potom lepšie pracuje. Stále tam kúsky orechov, aj tých byliniek. A chcem, aby to bola tá chrumkavosť. To je úplne super. Dobre, teraz si znova rozpálím to maslo. A keď ho tam nalejem, tak sa tým ešte viac uvoľnia tie chute. A tie orešky sa neprehrejú, takže to presne tam potrebujeme. A celé to tak umocní všetky tie chute, tie salse. Dôležité naozaj, aby to maslo bolo fakt, že horúce, až sa z neho bude tak skoro dymiť. Maslo už je hotové. Aha. Dobre, už sa z neho dymí. Toto sa presne malo stať.
To má takto prskať. By sa nemalo variť, len malo by tomu dať taký úvodný puš. Takže už len citrónové šťavy. Super. Wow, paráda. Toto je ono. Ja ti verím. Fantázia. Teším sa. Takže tu máme hotové, pórik je hotový. A môžeme si to ísť poskladať dokopy. Dobre. Krásny, parádny, voňavý, chrumkavý pórik. Chrumkavý, no. No, je chrumkavý úplne. Ja si ho ešte trošku vykrájam. Na polovičky iba naozaj, že ja si ho takto seknem. To bude ten základ. Dajme tomu nejaký názov, hniezdo. Nejaké. Porové hniezdo, kľudne môže byť. Naša salsa parádna. Aby bola na každom súste. Sa toho nebojím. Super. Paradajky. By som to rád použil. Chcete sa pýtať niečo také ešte svieže, nejaký element. Teraz si tu ich takto pár poskladám. Dáme tam také krúžky. To sa bude krásne doplňať s tou sladkou porikou, chuťou a s tou pikantnosťou tej salsy. Krasavica. No takto. Wow. To je. Tak sa volá zlaté, srdce zlata. Áno, srdce zlata. Heart of gold. Tu rôzne farby, rôzne tvary. Nech to je také pekne hravé. Super. Tak a na úplne posledný touch musím ísť do mrazničky. Ja som si odskočil túto fešandu, brinzu, ktorá v mrazničke. Mrazená brinza. Mrazená brinza. Lebo ju tam idem strúhať. Idem takto nastrúhať. Taký final touch. Niečo svieže, mliečné, slané, umami, lokálne. Takže to takéto, čo sa tam úplne pýta. Miesto parmezánu. Strúhaná brinza. Stačí naozaj si dať mrazničky na hoďku na 2. Tlieskam. A máme hotové jedlo. Takže držím palce a dobrú chuť. A ty už si to chutnal, Mikal? Teraz nie, ešte nie. Tak ideš si dať? Čo si navaril, ochutnaj. Zjesť by som to nevedel. Danka tu seje a hovorila, že je to tu tak voňalo. Áno. Výborné. Skvelá kombinácia chutí, že z toho na mňa niečo iné vyskakuje. Trošku ešte. Dovolíte? Mne to tam ani nechýbalo. Trošičku. Je tam tá brinza stačila akú slanosť. A nie všade ju máš, ale spodu bez tých paradajok, tak to chýba. Ale vôbec by sa mi povedala, že to je por. Filip, poď aj ty, lebo nebudeš mať nič. No. Nie, na pamäti. Super, no? Dostal si fakt ťažké zadanie. Čo to je baby por. A ty si tomu našiel úplne miesto. Mňam.
Baby. To bol taký novorodenec, to nebol, že baby. No. To ešte embryo.